nejaký priamy kontakt s úradníkom vlastne ako keby neexistuje. Ja nosím v aute taký ten kriklavý, reflexný oranžový sprej. Veľakrát sa zbierajú podnety spôsobom, že pošleš, ale už nevieš, že čo oni s tým robia, či to hodili do koša alebo niečo. Za mňa je to premárnená príležitosť. Táto električka bola brutálne omeškaná, bola brutálne predražená, má hodnotu 122 miliónov. To predraženie bolo naozaj obrovské. Na veľa miestach je vidieť nedostatky, ktoré sú tam od počiatku, či už sú to popraskané nové dlažby, ktoré sú popraskané, diery a tak ďalej. Však aj tak vám popraskajú, si zvyknete. Keď sme stavali Višňové, to známe Višňové týmto tempom, tak by sa nestalo 10 rokov, stávalo by sa 50 rokov. Hovorme spolu o Bratislave, skvelý podcast s Norom Mesárošom. Bratislavská káva, to si ty a Bratislava.